Dnešný deň sa začína celkom akčne, boli sme fotiť zo Sexy Lexi na tomto atletickom štadióne nejaké fotky, ktoré potrebuje, a ideme ešte do fitka a potom sa vrhneme do už nie tak studených vôd jazera. Otužovanie sa pomaly končí, ale ešte stále je to fajn trošku sem tam namočiť svoje údy. No a toto je asi pre nás jedno z posledných otužovaní tejto otužileckej sezóny. Už ani tá voda nie je taká, aká bývala. Dnes síce fučí, ale je príjemne, nejakých 20-21 stupňov. Takže si to užijeme, uvidíme, koľko vydržíme. No a lúčime sa s otužileckou sezónou. A sme tu v klasickej zostave, Tibor si to už šinie na druhý koniec brehu, ale je tu aj Sexy Lexi, ktorá chodila na začiatku sezóny, teraz na konci, ale aspoň z časti nachádza svoju cestičku do studenej vody. Jak sa cítiš, Lexi? Dnes je fakt super. Budeme chodiť plávať určite, ale neviem, či sa to bude dať nazvať otužovaním. Spomínal som vám v predchádzajúcom vlogu, že dnešný vlog sa bude venovať strave a v rysovačke je strava veľmi dôležitá. Preto tu mám tieto dva koláče, ktoré kúpila Lexa v Gabby Sweet Bakery, vynikajúcej takej malej pekárni, kde robia zdravé koláče. Ale zdravé, nezdravé, stále sú to koláče, ktoré by som v rysovačke nemal jesť. Povedal som si však, že tú 100% rysovačku začnem po sviatkoch. Máme veľkú noc a ešte som chcel urobiť takú malú výnimku. Ináč, ja sa stravujem viac menej celý rok dobre a sem tam takýto prehrešok nevadí. Možno práve naopak je žiaduci. Stále cvičím veľmi často, teraz som začal do toho behať, stále robím otužovanie. Takže ľudia aktívni si môžu dovoliť sem tam nejaké tie kalórie navyše. Ale ten základný bod, ktorý zmením od utorka, je, že už pôjdem čisto, striktne. A na druhej strane tá disciplína, nielen v strave, ale aj v tréningu, celkovo v rysovačke, ma celkom láka, lebo tá disciplína sa rovná sloboda. Disciplína dá človeku nejakú tú energiu navyše, nejakú tú túžbu niečo dosiahnuť, posunúť sa, a aj keď to trošku bolí, zaťať zuby a ísť ďalej. Takže prvý krok, čo urobím, je, že vyčistím svoju stravu a takéto lahodné koláče už nebudem jesť. Chcem to vyskúšať celú rysovačku, možno v podstate ešte bratranec má svadbu, takže tam určite to poruším, ale budem sa snažiť byť čo najviac striktný. No a tým, že som si dal takú veľkú výzvu, ktorú som doteraz nikdy nemal, zabehnúť ten polmaratón, budem musieť aj hľadať nové spôsoby, ako si nastaviť stravu a skúšať ich v praxi, takže v týchto vlogoch to s vami budem zdieľať, pretože mám už veľakrát odskúšanú a som v tom doma tú fitness stravu a viem presne, ako to má vyzerať, keď človek chce dosiahnuť svaly a nízke percento tuku, ale teraz sa snažím dosiahnuť aj výkon. No a som zvedavý, ako to presne nastaviť, aby som mal dobrý výkon, zlepšoval sa v behu, ale zároveň teda aj dostatok energie na to, aby som sa zlepšoval, ale zároveň čerpal energiu z uložených tukov a teda rysoval. Ale verím, že sa mi to podarí. Takže krok číslo 1 bude vyčistenie mojej stravy
a pôjdem presne, striktne, celkom sa na to teším. Krok číslo 2, budem si variť všetky jedlá a to je súčasť tej disciplíny. Doteraz väčšinu mojich jedál robí Lexa a uľahčuje mi tým veľmi život, ale aj toto chcem urobiť, ten extra krok navyše, že si všetky jedlá budem variť sám. Ja si varím všetko jednoducho a mnohé z týchto jedál uvidíte v ďalších vlogoch. Mnohé z týchto jedál uvidíte aj v mojej knihe, ktorú teraz píšem a pripravujem. Viem, že to hovorím už dlhšie, ale tento rok ju už chcem skutočne vydať a bude sa týkať viac, trochu viacej výživy. A budú tam takéto jednoduché jedlá pre tých, ktorí chcú zlepšovať svoj výzor, ale aj svoj výkon. Krok číslo 3 bude, že aj zaradím nejaké doplnky výživy. O tom spravím samostatný vlog a poviem vám všetky doplnky, všetko, čo, kedy, ako a prečo užívam. Už teraz to mám rozmyslené a už teraz ešte doľaďujem posledné detaily, pretože rovnako ako v tej strave, aj v tomto si musím nastaviť a naštudovať to, čo je vhodné pre beh, čo užívajú bežci a je to niečo, čo som doteraz nepoznal. No a krok číslo 4 je dodržiavať to bez nejakých porušení, bez nejakých výnimiek, aby som bol na konci úspešný. Chcem ísť, možno na rozdiel od bežcov, stále približne tie 2 gramy bielkovín na kilo telesnej váhy, čo je také fitness odporúčanie, lebo stále, hoci môjim cieľom je beh, chcem mať čo najviac svalov, chcem si tie svaly udržať. No a budem experimentovať práve s tými sacharidmi a tukmi. Sacharidy aj tuky slúžia na energiu a rozmýšľam, že prvé zobratie tých kalórií pôjde práve zo sacharidov a tuky nechám na mojej tradičnej hodnote. A uvidím, ako sa moje telo bude cítiť, ako bude hlavne ten výkon, ten beh prebiehať a podľa toho to budem prispôsobovať. Takže to sú také tie novinky alebo tie zmeny, ktoré nastávajú už po Veľkej noci, ale ešte dovtedy, dnes a zajtra si užijem posledné koláče, ktoré môžem a v útorok sa do toho pustím 100%. Už minule som vám spomínal, kto by ste chceli aj vy spolu so mnou v lete vyzerať čo najlepšie. Ja tradične robím rysovačku, ale niekto sa toho termínu bojí a preto chcem spraviť zajtra video o tom, čo to je rysovačka, lebo veľa ľudí to nechápe a sú aj tréneri, ktorí šíria dezinformácie, že rysovačka neexistuje alebo že rysovačka je vlastne zastaralý pojem, že už sa to tak nerobí. Tak rysovačka existuje, robia to normálne aj vedci, robia to športovci a ja seba, ale aj vás považujem ako športovcov. Takisto tlstí ľudia, nevolá sa to rysovačka, ale majú nejakú redukciu váhy, hej, takzvané chudnutie po slovensky, ale ja to volám tak jednoducho slangovo rysovačka. A o tom, čo to je rysovačka, prečo sa robí, kedy sa robí, kto by ju mal robiť, kto by ju nemal robiť, si povieme v zajtrajšom videu. A zostaňte naladení, odoberajte môj kanál, pretože budem zdieľať túto svoju cestu. O strave budeme hovoriť oveľa viac podrobne. V ďalších videách ukážem vám moje jedlá, moje rozpisy kalórií. Určite tam budú aj nejaké zmeny, o tom je ten tá rysovačka, o tom je celkový prístup. No a tí, čo by ste chceli rysovačku prejsť spolu so mnou, napíšte mi na valihora@feedmagazin.sk. Mám osvedčený online program, prešlo ním už veľa ľudí. Každý rok sa rysovačky zúčastnia noví ľudia a väčšina z nich má dobré výsledky. Prakticky každý, kto sa na to nevykašle. Pôjdeme presne nastavený tréningový plán, presne nastavený rozpis kalórií, rozpis jedál, rozpis doplnkov výživy, aby sme v lete mali čo najlepšiu postavu. Takže ak vás to láka, jednak z hľadiska tej disciplíny, ale aj z hľadiska tých výsledkov, ktoré chcete dosiahnuť, a možno by ste potrebovali trošku s týmto pomôcť, valihora@feedmagazin.sk. Začíname v utorok, ja začínam teda
Od útorka môžete sa pridať celý budúci týždeň. Rád vás uvidím a verím, že nás postupne a spoločne nikto nezastaví, hoci budeme musieť prekonať kopec prekážok, ale o tom to je. Tak dobrú chuť, užívajte si ešte veľkonočné sviatky. Zajtra video o rysovačke a priebežne videa o mojej ceste zabehnúť polmaratón a pritom v lete vyzerať super. Čaute. Aby som nezabudol, pod videami mi viacerí píšete pozitívne komentáre, veľmi ma to teší, niektorých z vás dokonca táto moja cesta motivuje, inšpiruje. Dokonca mi písal jeden človek, že zabehol, že sa chystá na Spartan Ultra. Takže aj vďaka takýmto vašim cieľom mám ja inšpiráciu na sebe makať. Samozrejme, sem tam sa nájde aj nejaký mudrland alebo nejaký neprajník, ale to je všetko súčasť tej cesty. Takže díky, že ste tu spolu so mnou. Makáme ďalej.